Ahoj. V tomto videu sa dozvieš, ako si adoptovať chodník v aplikácii Adapty. Začni kliknutím na kartičku Zimná údržba chodníkov. Touto akciou sa dostaneš na mapu, kde nájdeš dostupné chodníky na adopciu nielen v tvojom okolí, ale aj v celom meste. Vyhľadaj si chodník blízko tvojho bydliska, aby sa ti on staralo čo najpohodlnejšie. Keď nájdeš chodník, ktorý si chceš adoptovať, klikni naň a zobrazia sa základné informácie. Ak si s vybraným chodníkom spokojný, klikni na tlačidlo Zimná údržba chodníka. Zobrazia sa ti podrobné informácie o aktivite Zimná údržba chodníka a ďalšie detaily, ako sú informácie o vybranom chodníku alebo odmena za túto aktivitu. Pre pokračovanie v adopcii klikni na tlačidlo Pokračovať. Dostaneš sa na obrazovku, kde je potrebné vyplniť tvoje osobné údaje, ktoré budú použité pri vygenerovaní zmluvy medzi tebou a tvojím mestom, ktorú budeš musieť podpísať podľa neskorších pokynov. Po stlačení tlačidla Pokračovať sa ti zobrazí obrazovka s fakturačnými údajmi, kde je nutné zadať tvoj IBAN. V poslednom kroku skontroluj všetky zadané údaje, aby si bol istý, že sú správne. Nakoniec vygeneruj zmluvu, ktorú budeš potrebovať podpísať s mestom alebo príslušným správnym orgánom tvojho adoptovaného chodníka. Vygenerovaná zmluva je odoslaná na tvoju e-mailovú adresu alebo si ju môžeš stiahnuť do svojho telefónu. Pre informácie o podpísaní zmluvy sleduj upozornenia v aplikácii, ktoré ťa informujú, dokedy musíš podpísať zmluvu a kam sa máš dostaviť na podpis. Tieto informácie sú uvedené aj vo vygenerovanej zmluve. Po podpísaní zmluvy na príslušnom úrade bude tebou zvolený chodník oficiálne potvrdený mestom a môžeš sa oň začať starať. A nezabudni, z Adapty sa ti pomoc tvojmu okoliu vráti dvakrát.